Так чого, яка була ночна? Ježiš, divočina. Appendix, infarkt myokardu, zlomená noha, zápal plúc a asi 5 výroz. Masaker. Aj. A čo tvoja nočná? No, tiež masaker. Malý sa 10 krát zobudil. Stále plakal. Tak ani ty si sa nevyspal. Čo myslíš? Trošku to znie, ako keby si mi to vyčítal. No hlavne sa prosím, nezačneme hneď hádať. Však prečo by sme sa hádali? Veď sme sa dohodli, že budem pracovať a pomôžeš mi s malým. No dobrá, ale nedohodli sme sa, že si budeš brávať nočné a že malý bude bez matky. Čo ti vadí, že pracujeme alebo že si sa nevyspal? Ale Denisa, keby som ja operoval v noci appendix, tak tiež som nevyspatý. Dobre, stačí, Roman. Akože už mám pokrk týchto tvojich vyčitiek večných. Pokiaľ viem, dieťa má dvoch rodičov a my sme sa dohodli, že budem pracovať, lebo vieš, aké to tu je pre mňa dôležité. Keď si sa chcel vyspať, mohol si ho dať mame, hovoril som ti to 100-krát. Ale ja nechcem, aby našeho malého vychovávali naše matky, chápeš, Denisa? Hej, chápem, veď ty chceš mať doma kvočku, čo bude sedieť na veciach a chystať ti teplé večere. Ahojte, prepáčte, že ruším, ale Hauptmann zvoláva operatívku, tak poďte.